Pred 46 rokmi sa inžinier Pavol Lím zamýšľal nad tým, ako zvýšiť povedomie a správanie sa ľudí v oblasti ekológie. Vtedy sa zrodil Ekotop film. Úloha festivalu je zvýšiť povedomie o environmentálnych témach, o tom, čo sa na tejto planéte deje, napríklad, ja neviem, plasty v oceánoch, globálne oteplovanie, klimatické zmeny. Takže aby sa aj mládež a aj široká verejnosť dozvedela o týchto témach a možno aj ponúkame v našich filmikoch nejaké riešenie, čo by sa malo zmeniť v našich životoch, aby ten náš dopad na prírodu bol čo najmenší. Každý rok tento filmový festival navštívi okolo 50 miest na Slovensku. Vo štvrtok zavítal aj do Žarnovice. Do obeda bol tzv. Junior festival zameraný pre základné a stredné školy a po obede od 16. sa premietalo pre dospelých. Samozrejme išlo o filmy s environmentálnou tematikou. Takže v doobednejších hodinách sú väčšinou animované filmy, adekvátne veku deťom, aby to pochopili. Potom ich čakala prednáška o dažďových pralesoch, kde sa dozvedeli o probléme napríklad palmovým olejom a devastácii týchto pralesov. Večer už sú teda filmy pre dospelákov o napríklad význame hmyzu alebo pekný dokument Bielý vlk, takže o divokých vlkoch. Takisto ich bude čakať beseda a myslím na tému plasty v oceánoch a čo sa s tým dá vlastne robiť. Čo sa ti na tomto páči? Slony trochu sme aj s Nelkou poplakali. Hej. Kvôli čomu? Že ako sa ten slon stratil. Ako mu zobrali aj tie klihy. Mhm. Neviem, hlavne je to s tým morom, jak tam bola tá veľa ryba tá. Ako to na teba vplývalo? Celkom dobre. Skôr zle, nie? Však je to bolo škaredé. To je, ale... No, jak ich zachraňujú. Koho? Takých slonov, alebo takých tigrov. A ja milujem strašne medvede. A ako sa ty správaš k prírode? No... Správam sa, ako sa mám, že nezničím nič a triediš odpad? Odhážeš ho do koša? Hážem ho do koša aj, že plasty dám do plasta a kov dám do kova a tak to tam mám. Pán Šmátrala nie je len teoretik, ale čo to má už aj odžité. Spočiatku sa zúčastňovala ako dobrovoľník expedícii na Sumatru v Indonézii. Časom sa z toho stalo to, že som súčasťou projektu a už tam trávim väčšinou tak 2 mesiace v roku. Ide o to, že sa snažíme vykúpiť plochy dažďového pralesa skôr, ako ich vykúpia tie firmy a spoločnosti, ktoré ich chcú zničiť, nasadiť tam palmu olejnú kvôli zisku. Takže to je taká základná myšlienka a potom tie pozemky, ktoré sme si vykúpili, musíme aj chrániť, lebo je tam ďalšia hrozba pytliactva. Takže ničíme napríklad pytliacké pasce a vyháňame pytliakov z týchto pozemkov. Tak aj toto sa napríklad mohli dozvedieť návštevníci vo štvrtok v Žarnovici. Keďže festival je putovný, v najbližšom čase zavíta ešte do Topolčian, Poltára Modry či 25. aj do Skalice.